Vyrušili spánky. Pozerá hente, prečo on, že by nič nespravil opäť iba. Pepe to sleduje, vyskúšať on sa ich bojí, on prišiel ďalej. Kokos, jaké sú zlaté. Čo sa ne? Jaké boja, ale... Poď sa hrať. Neboli. A čo on sa bude do ženských miešať? Kúkal na ne, že dve píči, ty kokos. Jak si o nej neplačte? Ty sa dvaja bijú, tretí vyšli. To je pri maminkách, víš, tretí mama. Jebej. Alebo to bolo topené. Čo sa nehráte si? Nela, dosť. Môžu, keď sme Atosovi, Atos. Natali, pozor. To sa na ňa dohodli. A on kúka, jak sa má rýchličom. Jaký má veľký chvost, ty kokos. Zasečený, jak občúvaný. Idú moje oproti, nemáte dobre stretnú. Pepe. Kukuč. Stretnú chvosta.